Tak vám želám dobrý deň a ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Určite máte toho veľa teraz, čo? Ďakujem za pozvanie, ale máme teraz skutočne veľmi nabitý program. No, máte, ako už tu boli u nás teda rôzni politici, rôznych ešte čakáme a každý je furt na telefóne, v kuse lieta, hore, dole. To je strašná doba toto. Tak kampaňová doba už je taká. Ale nechal som telefón vonku, takže nezazvoní teraz určite. Dobre, ja som si ho zobral so sebou, ale mám ho náticho, takže je to absolútne v poriadku. Povedzte mi, nie sú dve kvázi maďarské strany na Slovensko príliš veľa? Ale sú. Máte úplne pravdu. Uh-huh. Je nás asi 9% z celej populácie Slovenska. 5% hranica je veľmi ťažká. Uh-huh. Ťažko prekonáme 5% hranicu. Preto sme navrhli pre Mosty, aby sme vytvorili koalíciu, volebnú koalíciu. Bohužiaľ, oni to odmietli. Odmietli hneď po miestnych voľbách roku 2014. Povedali, že s nami nechcú ísť spolu. Ešte raz sme to pokúsili okolo leta. Povedali sme im, že by bolo treba rokovať, sadnúť si a dohodnúť sa na koalícii. Dokonca občianske organizácie nás vyzvali k tomu, ale nechceli. Uh-huh. Takže momentálne bojujeme o tých 5%. No a prečo oni nechceli podľa vás? Tak to sa musíte najmä ich pýtať, ja taktiež nerozumiem, lebo keby ste sa išli pýtať na južnom Slovensku Maďarov, tak z 10 možno 8 povedali, že by očakávali takúto koalíciu. Možno dvaja takí radikáli z jednej alebo z druhej strany nie, ale boli by povedali, že áno, by to očakávali. A mohli by sme byť určite treťou najsilnejšou stranou, respektíve subjektom v parlamente. No, bo by to aj tak dávalo zmysel, že vlastne keď je vás 9%, tak sa skrátka spojí by bolo také celkom logické, ale sú tam asi nejaké názorové rozdiely, predpokladám. Tak názorové rozdiely možno až také veľké ani nie sú, aj keď sú programové rozdiely, to je pravda, ale vyzerá to tak, že tie osobné vzťahy sú možno horšie. Uh-huh. Ja si myslím, že skôr vďaka týmto osobným vzťahom sa to nepodarilo. Uh-huh. Inak, keď vás počúvam rozprávať, tak vy máte oveľa menší maďarský akcent, ako má Béla Bugár napríklad. Ja to mi nepovedal. To som ešte nepočul. Hej, ale tak jednoducho, ako tak fluentnejšie, ako keby rozprávate. Vy ste sa kde narodili? Ja som sa narodil v Okoči, to je veľmi maďarské prostredie. Tam slovenské obyvateľstvo ani nie je. Naučil som sa po slovensky v školách, takže občas nehovorím, že nerobím chyby. Občas možno ja robím chyby, ale sa snažím. A snažíte sa, celkom fajne. Pozerám sa na vašu frizuru, vy ste celkom čerstvo ostrihaní, nie? Nie. Už nie ste? Dlhšie som nebol. A kto vám robí takúto frizúru? Ja sám, ale však to není žiadne umenie. Ja som sa v živote nečesal. Vy sa češete? Musíte sa. Nevyzerá to na to, že vy ste sa nečesali v živote. Nie, ja si to tak prehrabnem len. Nevyzeráte na to? Fakt? Neverím, ale ja áno. Máte hrebeň? Mám. Viete na ňo aj hrať? Mám aj zo sebou. Nezahráte nám niečo? Neviem na tom hrať, nie. Pre mňa to není hudobný nástroj. Jasné, viete hrať na hudobný nástroj? Tak som sa učil na klavíri, ale teraz keby ste ma sadli ku klavíru, nevedel by som hrať určite. Nevedel. Teraz by som už nevedel. Gitara? Gitara taktiež, samozrejme, stredná škola, vysoká škola. Takže viete? Vedel by som niečo aj zahrať, ale... Ale dobre, ale aj nejaké slovenské národné pesničky? Slovenské národné pesničky, tak na klavíri, ľudové pesničky sa veľmi nedá, lebo na gitare veľmi sa nedá ľudové pesničky. Ale... Ja možno nejakú harmoniku, to tiež nie asi, čo? Harmoniku neovládam. Neovládate. A kreslíte? Viete kresliť, malovať? Nie, to neviem vôbec. No čo viete dokeľu? Tak viem, tak povedal som vám, že niečo viem, keby ste veľmi chceli, aby som zahral. A viem spievať, ale kresliť vôbec neviem. Na to som nezískal talent od Pána Boha. Na kreslenie som nemal talent. Viete čo, ja neviem ani kresliť, ani spievať. Takže stále ste na tom to trošku lepšie. Pardon. Asi áno, no. Áno, preto jediné, čo viem používať, sú ústa. Našťastie je to len na rozprávanie. Tak máte slovnú zásobu a potom viete aj pýtať. To stačí. No teraz nemám zrovna, pravdu povediac. Myslíte si, že prekročíte hranicu 5%? Tak veríme, samozrejme, že veríme. A mali sme veľmi dobré výsledky cez regionálne voľby, miestne voľby, prezidentské voľby a európske voľby. Takže tie 4 voľby nám vychádzali veľmi, veľmi dobre, tak si myslíme, že preto máme šancu na tých 5%. Ale je to ťažké. Je to určite ťažký boj, to je jasné. Sú strany, ktoré mám pocit, že majú taký jemný podnikateľský zámer s tým celým, že možno prehupnúť sa cez hranicu 3-4% znamená získať z rozpočtu nejaké peniaze. Čo na to hovoríte vy?
Áno, nepopíram, že sú také úmysly a ja som to zistil u niektorých politikov, ale u nás je to ino. My sa chceme vrátiť do národnej politiky. Máme vytýčené ciele, máme svoje predstavy, máme program a chceli by sme to presadiť. Veď sme boli v parlamente, boli sme aj vo vláde. Ja som bol taktiež štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí. Bol som prvý Maďar, ktorý bol na tomto poste a dúfam, že nie som posledný. Takže my máme predstavy o tom, že by sme boli radi organickou súčasťou slovenskej politiky opakovane ako predtým. Ja sa vždy pýtam každého predstaviteľa politickej strany, či si viete predstaviť, že by ste boli so Smerom v koalícii, keby ste napríklad prekročili hranicu 5%. Je to štandardná otázka, určite ju dostávate pomerne pravidelne. Vždy každý sa na to pýta, no. ale nie. Prijali sme uznesenie v rámci Republikovej rady, že so Smerom nejdeme do vlády. Aj z SNS. Ani z SNS? Áno. To sa nečudujem asi, pravdepodobne sú medzi vami isté rozdiely. Sú isté rozdiely, aj keď nepopieram, že sú otázky, ktorých máme podobný názor, to je napríklad migračná kríza, zatvorenie južných hraníc Európy, ale určite v menšinných otázkach by sme sa pohádali, tam asi nenájdeme zhodu. A bude niekedy Slovensko súčasťou Veľkého Maďarska? Nikdy nebude súčasťou Veľkého Maďarska. Hranice garantujú medzinárodné zmluvy, dvojstranná zmluva medzi Slovenskom a Maďarskom, aj my. Keď treba, tak každý deň povieme, že rešpektujeme územnú celistvo Slovenska a presedzujeme naše ciele v rámci Slovenska demokratickým mierovým spôsobom. Avšak na druhej strane pre slovenskú verejnosť taktiež treba zdôrazniť, že je nás o 110 tisíc menej ako pred 25 rokmi. Takže je to veľký rozdiel. 20% občanov maďarskej národnosti vlastne zmizlo. Cez asimiláciu, cez odchod za prácou a to nás nepoteší. Takže v každom prípade naše ciele smerujú len k tomu, aby v rámci Slovenska sme mohli zachovať svoju identitu a mohli by sme žiť ako Maďari na Slovensku. Keď by sme sa teraz teleportovali do Vlkolínca, tak ako by ste opísali miestnym ľuďom takého obyčajného Maďara? Že? Lebo možno mnohí vôbec živého Maďara nevideli a preto možno majú taký ako skreslený názor. No, tak ako vyzerá taký bežný Maďar? Tak idú Maďari na rôzne lyžiarske kurzy, takže nemyslím, že veď to inak. Tak asi tam videli Maďara. Tento lyžuje horším spôsobom, tak asi tak je to asi Maďar, ale skôr z Maďarska, lebo my sme sa zúčastnili na rôznych takýchto kurzoch, takže Maďari, ktorí žijú na Slovensku, už až tak nevymykajú z priemeru. Takže ako by som popísal, pozrite sa, naša kultúra je veľmi podobná, veľmi sa podobajú naše, okrem jazyka takmer všetko, náboženstvo, jedla, piesne, vôbec literatúra, divadlo, to sú veľmi podobné veci. Bohužiaľ, že my sme jediní Maďari na Slovensku, ktorí ovládame aj slovenčinu, aj maďarčinu, takže Maďari z Maďarska nevedia až tak sledovať slovenskú kultúru a slovenské dianie ako Slováci taktiež v Maďarsku, ale my sme jediní, ktorí to vieme porovnať a vieme, že tam okrem jazyka máme veľmi veľa spoločných vecí, dokonca všetko. No, prečo sa hovorí niekedy tým Maďar? Prečo sa hovorí, že ty Maďar? No. To ja neviem. Vy ste to nevymysleli, teda evidentne. Ja som to nevymyslel. Ešte ty Talian sa hovorí tiež. Keď narazíte na to, že ako je to určitá prezývka negatívna, tak aj na to som si všimli, ale nemyslím si, že sme na to dali dostatočný priestor, aby sa to takto používalo. Jasné, jasné. Nie je to určite vôbec pekné. Aktuálne gejovia nejakí vo vláde určite sú a boli. A kedy môžeme očakávať možno nejakého moslima? Bude niekedy moslim v slovenskej vláde? Viete si predstaviť, že by ste boli súčasťou takéhoto zoskupenia? Nám to nevadí, že aké náboženstvo ten istý človek má, len aby veci spravoval tak, ako má. Keď je muslim a je dobrý politik, tak prečo by tam nemohol sedieť? Je druhá vec zase, že musí sa dostať do parlamentu, respektíve musí sa nejak zapojiť do politickej strany a následne na to sa dostane do vlády. Takže on musí preukázať svoje schopnosti, svoje hodnoty a následne na to sa môže dostať do takéhoto kresla. Bez toho to nejde. Takže muslim, ktorého nepoznáme, nevieme, ale toho muslima už by sme určite poznali, keby sa už mohol dostať na takýto post. Bude niekedy utečenec vo vláde? Utečenec nikdy nebude, lebo musí získať najprv azyl, potom občianstvo. A keď už všetko získal, tak potom už bude vo vláde a potom už není utečenec. Je to veľký strašiak, pochopiteľne. Ľudia, keď sa povie slovo utečenec, tak to je také, že len pre Boha, len nie, aby nám neprišiel znásilňovať naše ženy, keďže my si ich radi znásilňujeme sami. No ale ani sa nečudujem, veď zase takýto nekontrolovaný prílev migrantov, čo sme teraz zažili a ešte stále vidíme na juhu Európy, prináša veľké rizika. To musíme uznať, že prináša rizika. Ja viem, že sú medzi nimi veľmi dobrí ľudia, ktorí sa prispôsobujú a ktorí by tu nažili veľmi mierovým spôsobom, ale potom je jedna veľká skupina,
ktorá má úplne inú, iné kultúrne zázemie, rozdeľujú na stáročia. Pozrite sa, európska kultúra prešla, neviem, renesanciou, humanizmom, meštianstvom, rozvojom meštianstva, ale aj fašizmom a komunizmom. Oni to nepoznajú. Rozdeľujú na stáročia. Títo ľudia nevedia, že my ako žijeme a veľmi ťažko sa od nich očakáva, že zo dňa na deň sa prispôsobujú. A potom je tá tretina skupina, čo sa nedá taktiež vylúčiť, že sú medzi nimi takí ľudia, ktorí sem prichádzajú s nedobrými úmyslami, možno, že sú aj potenciálni teroristi. Ale treba rozlišovať medzi týmito troma skupinami, preto hovoríme, že treba kontrolovať túto migráciu. A obavy sú na mieste a isté, že sa to nedá prehnať. My môžeme ďakovať najmä maďarskej vláde, že oni zatvorili južné hranice, tým pádom sem neprichádzajú, lebo nie je to logické, aby sem prišli. Ale je to vďaka tomu, že Maďari zatvorili svoje južné hranice. A nie je to aj vďaka tomu, že u nás nemáme čo ponúknuť? Tak aj cez Maďarsko len prešli, aj cez Srbsko, cez Macedónsko. Nemáme veľmi čo ponúknuť, porovnávajúc s Nemeckom alebo s Dánskom a Švédskom, ale to, že tu není prílev a to nezablokujú cesty, nezablokujú železničné stanice, to je ďaká k tomu, že momentálne tá južná hranica Maďarska je zatvorená. Myslíte si, že Leonardo DiCaprio získa Oscara tento rok? Sledujete to trošku? Sledujem to trošku, áno. Tak ja by som bol rád, už by si to aj zaslúžil. Však! Tak keď to hovoríte vy, tak asi zavoláme normálne. Nemám tam vplyv. Nemáte? Nemám vplyv. Aj nemáte? Keď je pravda, že emigranti z Maďarska, Československa tam ovplyvňujú veci. To je jasné, pravda, jasné. Ale nemám na to vplyv, ale ja by som mu aj dal. Na čom ste boli posledne v kine? Posledne v kine... Asi nemáte čas teraz na to, čo? Nie, boli sme s manželkou, cez sviatky sme boli na, je to umelecký film, kde hrá Michael Caine, teda mládež, keď sa nemýlim. Aha. Získal glob. Zlatý globus nejaký? Zlatý globus. A dobre bolo? Dobre bolo, áno. Dobre. Čiže som sa na to, ale moji chlapci ma zoberú aj na iné filmy. Počkaj, moji chlapci, čo to znamená? To mám dvoch chlapcov. Ja som myslel, že to je nejaká vaša crew, nejaká taká banda, že moji chlapci. Hej, to zvykneme mi tak hovoriť, že moji chlapci ma zoberú niekam, hej? Nie. Takže zoberú aj na filmy Quentina Tarantina a ďalšie, takže aha. Beriem aj tieto. Ale môj žáner je trošku iný. Vy ste umelec, podľa mňa. Trošku však? Ale mám rád, umelecké filmy mám rád. Dobre, to je výborné, takže nie možno až akčne, ale Ramba ste videli, dúfam. Samozrejme. Aj po maďarsky? X krát. Hej? Aj maďarsky som videl, aj česky. Aj Terminátor. Teraz nedávno dávali práve, teraz bol nedávno, český kanál to dal Rambo, tak bol som unavený a keď som unavený, tie sú najlepšie, treba rozmýšľať nad tým, čo to sleduje, len kúka. Tak. Ale Rambo po maďarsky musí znieť strašne čudne, nie? Rambo je Rambo taktiež po maďarsky. To ja viem, ale keď rozpráva, hej, že... Teraz, skúsme to povedať. Keď nemáte rád maďarčinu, tak potom každá veta môže byť ako strašná. To ja som nikdy nepovedal, že nemám rád maďarčinu. Ja vám poviem úprimne, že moja babička z jednej aj z druhej strany ovládali maďarský, môj starí rodičia ovládali maďarčinu, ako keby to bol rodný jazyk. Takže to je úplne v pohode. Ja sa volám Cifra priezviskom a myslím si, že ešte v dokumentoch je také, že C, S, Ifra, alebo CZ, takže určite nejaké korene tam sú. A hlavne Bratislavčania museli vedieť, prešporáci museli vedieť po maďarsky. Áno, ja keď som sa dostal do Bratislavy v 80. roku na strednú školu, tak to ešte to bolo trojjazyčné mesto. Uh-huh. Dalo sa to počuť v električke, to bolo nádherné, ako ľudia menili jazyky. Keď rozprávali o tom, že sú v práci, tak v slovenčine, keď rozprávali o tom, že idú do divadla, tak potom maďarsky, a keď hovorili o tom, že čo navaria, napríklad, tak nemecky. Uh-huh. To bolo úžasné, v električke som to počul. Ja som posledná generácia, ktorá ešte to mohla zažiť, že ľudia hovorili, že no, bol som včera u Michala, un RHG Zakta, začínajú už potom nemecky. Áno. Ja som tiež tak rozprával. Už to zaniklo, to je trošku škoda. Je to taká stará Bratislava, ale poďme od starej Bratislavy späť k tomu Rambovi, mňa to ťahá, hej, to je pravda. Zabijem ťa, ty špina, sa po maďarsky ako Rambo povie ako. Vás to baví, ja myslím, že... Megőlek te piszok, tak to je to po maďarsky. Ale uznajte, že je to trošku smiešnejšie. Tak pre vás, ale pre mňa nie, lebo to je materinský jazyk. A pozrite sa, a z neho si srandu netreba robiť. A najkrajší jazyk pre každého človeka je svoj materinský jazyk. Tak, nie? Absolútne s tým súhlasím. Takže od Ramba môžeme ísť absolútne niekam inám. Máte dvoch synov. Dvaja synovia sú vekovo zhruba asi ako? 15 a 11. 15 a 11. Môžu používať tablet? Môžu. Však majú aj mobil? Majú aj mobil, dobre. Áno, a neustále sedia za počítačom, inak je to strašná chyba. Čo s tým spravíme? Ťažko. Tak najmä, samozrejme, že manželka má oveľa viac času sa s nimi zaoberať ako ja, ale stále im hovoríme, že existujú aj iné úžasné veci na svete, len hrať na internete a četovať a neviem, čo všetko robiť. Občas sa im aj podarí niečo nahovoriť, aby robili aj iné, ale vidím, že to je na úvodzovkách choroba. Je to trošku. My sme sa hrávali vonku. Medzi nami je asi aký vekový rozdiel?
Čo myslíte? Tak ja som asi trošku starší. Ja som 67. Trošku. 67. Ja som 79. No. Tak trošku, trošku. Ano. Ale zatiaľ nemám žiadne deti. Oplatí sa ale do tohto sveta mať deti, nie? To je zmysel života. Pozrite sa, však keď je... No, rešpektujem samozrejme, že zatiaľ nemáte, ale nech vám Pán Božko dá veľa detí. Ďakujem. Lebo podľa mňa to je zmysel života. Inak pracujete, robíte, makáte a čo potom? No čo tak potom? Ale zašpíňa veľa riadu. No, či to sa umie, nie? Aj to je radosť občas. Aj to je radosť. To očistiť spolu napríklad. To je inak asi pravdepodobne dobrý prístup k tomu. A ja by som si ho mal nejakým spôsobom osvojiť. A v televízii čo rád kúkate? Je niečo také, že čo burlivé víno kúkate? Burlivé víno menej. No však sám spravodajstvo to musím. Jasné. Ďaká k tomu, že musím vedieť, že čo hovorí konkurencia alebo iné strany. Spravodajstvo, publicistiku pozerám. A potom, ako som vám hovoril, pozerám filmy, ale tam všeličo možné, všelijaký žáner. Keď som unavený, tak najlepšie sú tie akčné filmy, lebo tam netreba nad tým veľmi rozmýšľať a to prebehne tak, aby ste veľmi boli nútení k tomu, aby ste sa pridali k filmu. Takže všetko. Kto s tým Ficom nakoniec pôjde? Čo si myslíte vy? Lebo viete čo, nechcem, aby... Lebo hovorí sa o, akože, o Bugárovi, že on by... On by išiel veľmi rád. On by išiel? On by samozrejme veľmi rád išiel. Však to je strana, ktorá je judová na to, aby boli vo vlade. Keď nie sú vo vlade, nemajú čo ponúknuť. Uh-huh. Tak rozdávajú hasičské autá spolu s Kaliňákom na južnom Slovensku. Nie je náhodou asi. Uh-huh. To je veľmi nezvyčajné, že opozičnú stranu tam prizýva minister vnútra, aby rozdávali spoločné autá. Takže to je asi predpríprava možnej koalície. Asi len zo strany Roberta Kaliňáka, neviem, či je s tým teda vyrovnaný aj Robert Fico. Tak myslím si, že ako prvá voľba je Slovenská národná strana. Druhá voľba, tam už sú viacerí Sieť možno a taktiež Most Híd. Aj Sieť? My sme trošku v pozadí. Aj Sieť si myslíte, že Procházka nakoniec teda povedal raz tak, potom povedal raz tak, potom povedal raz tak, tak ano. Ako to bude? Ja inak čo mu fandím, ja si myslím, že je to talentovaný človek, ktorý má všetky predpoklady na to, aby bol premiérom za určitý čas, možno keď nie teraz, tak neskôr. Ja mu doporučujem, aby mal veľmi jasnú líniu momentálne opozičného politika, ktorý chce vymeniť túto vládu. Ak bude týmto smerom pokračovať, tak podľa mňa obrovskú šancu má. No, len ak bude... Len... A je nová generácia je potrebná do tejto politiky. Veď predsa sú tam ľudia zo starších strán, teda z tradičných strán, ktorí už tam sú 20, neviem koľko rokov. Generačná výmena na Slovensku si myslím, že je potrebná. Dovoľte ešte mi toľko povedať. Jasne. Na margo mojej strany, že teraz v rámci prvé 30-tky sme len 4, ktorí sme boli poslancami. Už som dneska to povedal tu alebo inde. Inde. Tak opakujem. Dneska teda 30 z 30 poslancov sme len 4, ktorí sme boli poslanci Národnej rady predtým. Ostatní sú všetci mladí ľudia alebo ľudia, ktorí zatiaľ v národnej politike neboli. Uh-huh. A to som inak srdý, že za týchto 6 rokov prebehla generačná výmena v rámci SMK. Keby ste žili v prvej polovici 19. storočia medzi Štúrovcami, by ste sa cítili v pohode? Tak to viete, keby som žil ako z dieťa maďarskej rodiny, alebo slovenskej, alebo nemeckej rodiny. Musíte takto položiť. Uh-huh. Ale... Boli by ste Štúrovec? Bili by ste sa za Slovensko? Keby som sa narodil v slovenskej rodine, tak pravdepodobne áno. Áno. A vidím tam veľa spoločného, inak ako Štúrovci presadili svoje ciele, ako my sa snažíme presadiť svoje ciele. Oni taktiež bojovali za to, aby Slováci nezanikli v rámci Uhorska a my taktiež bojujeme za to, aby Maďari nezanikli na Slovensku.